Zatraktívniť priestory pre študentov aj zamestnancov fakulty. Takýto cieľ si dala Lekárska fakulta UPJŠ v Košiciach a jej vedenie môže skonštatovať, že sa jej to darí. My vám postupne ukážeme konkrétne výsledky. V roku 2013 fakulta do rekonštrukcie investovala vyše 300 000 eur. Nový šat dostala napríklad aula. My sa veľmi tešíme na Lekárskej fakulte, že v posledných rokoch sme schopní vygenerovať mimo rozpočtové finančné prostriedky a chceme ich rozumne použiť, aby sa fakulta dynamicky rozvíjala a ako vidíme v tejto aule nastali isté zmeny interiérové, ktorých cieľom je skultúrniť toto prostredie a vytvoriť z neho skutočne veľmi pekný stánok, ktorý bude slúžiť predovšetkým na slávnostné akty, promočné udalosti a podobné aktivity. Pokiaľ sa pozrieme vpravo, teda z pohľadu kamery vľavo, tak vlastne vidíme, že časť, ktorá je po tejto strane, je momentálne vo farbe čiernej, ale boli by sme radi, keby podobne ako táto časť auly bola vo farbe červenej, pretože červená farba je farba Lekárskej fakulty. Pochopiteľne nechceme, aby všetko bolo červené, takže vlastne obklady zostanú tak, ako ich vidíme v zelenej farbe, takisto zostanú aj parkety v tejto pôvodnej farbe, takže ja si myslím, že to bude veľmi pekný stánok, keď to bude dokončené. Takže prvýkrát tento rok by mohli promovať v takéto krásnej červenej farbe? Určite áno, pretože pevne verím, že celá aula bude dokončená niekedy ku koncu mesiaca apríla. Ako sme sa ďalej dozvedeli, novinkou budú promócie podľa vzoru svetových univerzít, keď študenti budú mať oblečené takéto čierne taláre. Ďalšie prostriedky išli aj do 7 webkioskov s pripojením na internet. Toto je jedna z našich investícií v posledného obdobia. Keďže žijeme informačnú dobu, tak vlastne cieľom zavedenia týchto webových kioskov bolo dať možnosť našim študentom v čase, keď majú voľno medzi prednáškami, medzi praktickými cvičeniami, aby aktuálne informácie potrebné pre pedagogický proces, ale aj celkovo pre ich rozhľad, aby si mohli čerpať takto online v priestoroch fakulty. Takže tu navidíme 3 takéto webové kiosky a hore na poschodí i zriadených niekoľko ďalších. Domnievam sa, že v tejto dobe to možno ešte nie je úplne bežné, aspoň tento systém, ktorý vidíme tu na našej fakulte, ale predpokladám, že časom, keďže vlastne elektronika lacnie, takže takéto niečo sa postupne bude objavovať na univerzitách na Slovensku vo väčšom počte. Okrem webkioskov je v celej budove vo všetkých prednáškových miestnostiach prístupné Wi-Fi pripojenie. Študenti oceňujú aj nové toalety pri posluchárniach a v šatniach na prízemí fakulty. Estetickejšie vyzerajú aj kabíny výťahov vo vestibule dekanátu. A poďme do obľúbenej kaviárne. Momentálne sa nachádzame v priestoroch Café Medic, ktoré bolo zriadené takisto minulého roku. Lekárska fakulta dala súhlas na zriadenie tohto priestoru a vlastne sledovali sme jeden základný cieľ, skultúrne prostredie, predovšetkým pre našich študentov, ale ako vidíme, v tejto chvíli sa tu nachádzajú aj zahraniční študenti, to znamená študenti medzi svojimi aktivitami prednáškovými a inými sa tu nám môžu stretnúť, porozprávať, stráviť krátky voľný čas a potom sa môžu opäť vrátiť do pedagogického procesu. Sme z Nemecka, strávime tu veľa času, pretože tu majú dobrú kávu. Radi tu spolu sedíme, relaxujeme, rozprávame sa, pijeme kávu, je to príjemné. Prečkávame tu napríklad medzi hodinami. Som z Talianska a espresso tu je veľmi dobré. Zveľaďovať technologické zázemie si fakulta môže dovoliť vďaka financiám zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Rastie tak aj jej prestíž a stúpa záujem o štúdium zo strany zahraničných študentov. Ústav lekárskej a klinickej biofyziky disponuje na slovenské pomery unikátnymi prístrojmi. Zaoberá sa špičkovou modernou lekárskou technológiou. Protomický prístup k analýze vzoriek od pacientov umožňuje jednak preskenovať obsah peptidov a proteínov vo vzorkách z ľudského tela, to znamená v telových tekutinách, vo vzorkách tkanív, s cieľom objaviť zmeny v kompozícii proteínov a peptidov v ľudskom tele. Toto môže pomôcť veľmi skorej diagnostike, to je za prvé, a za druhé, keď proteomické analýzy robíme v priebehu terapie pri určitých ochoreniach, tak
Potom vieme určiť úspešnosť terapie. Ak táto terapia nie je úspešná, lekári majú možnosť zmeniť terapiu na úspešnejšiu, použiť iné lieky, iné postupy a tým zachrániť pacienta. Do konca roka by mali byť dokončené všetky laboratória, ktoré zahŕňajú celý technologický postup analýzy vzoriek v rámci proteomiky. Samozrejme, budeme vás o tom informovať. A na záver reportáže poďme do exteriéru pred hlavný vchod. V spolupráci s botanickou záhradou tam vznikla príjemná oddychová zóna. Teraz sa nachádzame v exteriéri fakulty. Minulý rok sme investovali finančné prostriedky do rekonštrukcie vstupu z tejto strany, takisto aj z opačnej strany. Menili sme schodisko, vytvorili sme oddychovú zónu a študenti, pre všetkým, keď je pekné počasie, tak vyhľadávajú tento priestor a tu sa zhromažďujú. Musím vyjadriť poďakovanie botanickej záhrade, ktorá nám pomohla. Ako vidíme, sú tu rôzne typy rastlín, ktoré tento priestor skrášľujú a je to práve vďaka botanickej záhrade. Okrem toho, čo sme vám ukázali, lekárska fakulta investovala aj do ďalších prác a technológií. Obnovy a rekonštrukcie samozrejme pokračujú aj v tomto roku. Pri ďalšej rozšírenej reportáži dovidenia v pondelok.